Takže čaute ľudia, dneska si ideme natočiť kvíz. Dal som to na 50 rokov, že mám, lebo to je ako, že aké ťažké to bude, takže uvidíme. Dneska video nebolo z reality, lebo pršal celý deň, bolo škaredo. Chcel som aj natočiť, ale nemal som čo. Takže ideme vyskúšať tento pekný kvíz. A ideme dávať otázky. Dáme do levelu 30. Mince sú menou v hre používanú v Quizlande. OK. A tak nie, dáme iba jeden tentok. Dáme prírodu. Ktorý vták je na obrázku? Vrabec, holub, orol alebo hýl. Netuším, čo je hýl, ale je to holub. Veľkolepé! Wow! Ako idem ďalej? Tu je pokračovať. Toto si posujem. Dáme si svet. Dvojitá otázka. Zadajte 2 správne odpovede v rade a získajte bonus. Aké je hlavné mesto Slovenska? Ljubljana, Praha, Bratislava, Záhreb. Bratislava. Až taký hlúpy není som. Aha, ešte tu je niečo, to je veľa. Ak si chcete prečítať, tak si prečítajte. Aké zviera je na obrázku? Panda, vombat, koala, alebo čo je totok? Nie. Koala alebo mláďa medveďa. To je koala. Ja som taký múdry, wow, normálne, že mudrc zo mňa. Chcel by som niekedy natočiť proste video aj s webkou, ale ešte webku nemám, takže musím najprv spraviť webku. Kto je vynálezcom operačného systému Windows? Fúha. Ja že to je ľahké. Macintosh, Accenture, Microsoft alebo Infosys. Microsoft. Ja som múdry, more. Dáme prírodu za 2 otázky. Ktorá mäsožravá ryba je na obrázku? Tu nejak treská žralok. Dobre, nejako mi to seklo. Neviem prečo, ale ideme od znova si to dať a uvidíme. Aké zviera je na fotografii? Mačka, veverička, mravčiar, pes. To je mravčiar. S tým dlhým nosom, on tam má jazyk a s tým vyberá mravcov zo zeme a také iné veci. No, dajme prírodu, jedna otázka. Ako sa nazýva organizovaná skupina včiel? Horda, gang, stádo, roj. Asi horda, nie? Nie, bol to roj. To som nevedel. Takže dajme si ešte ďalšiu prírodu. Ktorý z nich môže žiť v teráriu? Medveď, leguán zelený. No, je to leguán zelený. Dajme si asi kino, alebo nie, kultúra. Ako sa nazýva inštitúcia, ktorá zbiera a ukladá tlač a písanie pre všeobecné použitie? Asi knižnica. Áno. Šport, jedna otázka. Kto je Neymar? Profesionálny hráč volejbalu, profesionálny futbalista, profesionálny biatlonista. To neviem, čo je. Profesionálny tenista. Je to profesionálny futbalista. Príroda. Jedna otázka. Ktoré zviera mňauka? Koza, pes, kôň, mačka. Dobre, sme naspäť, mali sme tu reklamu. Kultúra. Ktorým z týchto ovocia je... ja neviem čítať. Ktorým z týchto ovocí je pokrytá pizza Havaj? Pomarančom, granátovým jablkom, ananásom, jablkom. Ananásom. A nenávidím Havaj. Ako pizzu, to je odporné. Kultúra. Ktorá z týchto druhov zelenín je jedným z najznámejších prvkov Halloweenu? Mrkva, kapusta, tekvica, úvorka. Je to tekvica, lebo však tam vyrezávajú do toho veci.
Nejaký darček tu je. Príroda. Táto otázka obsahuje bonus. Odpovedzte správne, aby ste ho dostali. Pokračuj. Čo je jargon? No, podľa obrázku to isto nie je hlodavec, ani plachetnica. Je to buď dravkam, alebo druh čaju. Nie je to druh čaju, ani podľa obrázku, takže je to dravkam. Juhu! Wow, veľký úspech. Prestaňte mi tu dávať debiliny. Šport za jednu. Teda jedna otázka. V akom športe sa preslávil Lionel Messi? Basketbal, futbal, hádzaná, plávanie. Futbal. Ešte stále hrá, takže je to Sigma. Príroda. Ktorý kvet je na obrázku? Narcis, rúža, pivoňka alebo sedmokráska? Rúža. Filmy. Teda kino. Ako sa volá hlavný protagonista filmu Sám doma? Kevin, Alvin, Evan, Lewis. Je to Kevin. Zasa ďalšia reklama, to nevadí. Šport. Ktorá hra je na obrázku? Tenis, karate, preťahovanie lanom alebo hokej? Preťahovanie lanom. To bolo aj v Squid Game, sa mi zdá. Ďalší šport. Kto je Cristiano Ronaldo? Futbalista, plavec, tenista alebo hokejista? Je to futbalista, veľa ľudí ho má najradšej a je v pohode vo futbale. Ja nepozerám futbal, ale počul som, že hrá dobre. To neviem, čo je. Čo to je? Truhlá, ruleta. Tretie. Dal som to. Easy. Príroda. Aké ovocie je na obrázku? Kiwi, pitaya, to neviem, čo je. Babák, to tiež neviem, čo je. Alebo fejchoa, to tiež neviem, čo je. Kiwi je jedno z mojich najobľúbenejších ovocí, takže to by som mal vedieť. A planéta Zem, alebo čo to je? Zemepis, úroveň občiažnosti 1. Ktorá krajina je známa pre svoje pyramídy? Tunisko, Egypt, Vietnam, Alžír. Egypt. Yes! Byť odmenený. A čo je toto? Pexeso. Ja som sa nedíval, ktoré sú tam. Nie. A bádal som to dobre. Preskočiť otázku. Toto je čo? Bonusová otázka, ok. Príroda, úroveň občiažnosť 1. Ktorá rastlina je na obrázku? Aksemitnie. Čo to je, to neviem. Tulipán, jazmín alebo iskerník. No, je to tulipán. Tie sú celkom pekné. No ok, to sú všetky otázky. Jednu zlé, takže to nevadí. Dobre, čaute ľudia. Veľmi ma tešilo. A dúfam, že sa vrátite aj na budúce. A čau.